Ahojte, volám sa Dominik Ďurán, mám 14 rokov a som z Nitry. Už od malička veľmi rád športujem, najprv to bol hokej a teraz je to 5 rokov cyklistika. Už dlhšie som členom klubu Eškata Polčianky, s ktorými pravidelne chodím na preteky cestnej, horskej, cyklistiky či cyklokrosu. V cestnej cyklistike som na majstrovstvách Slovenska v roku 2024 získal 3 bronzové medaile. V prestížnych medzinárodných pretekoch v Lanškróne som sa umiestnil celkovo 5. z 93 účastníkov. V horskej cyklistike som získal 2 strieborné medaile a zúčastnil som sa aj majstrovstiev Európy vo Švédsku. Zároveň som sa stal celkovým víťazom v najväčších detských cyklistických pretekoch na Slovensku detskej Tour Petra Sagana. V cyklokrose sa mi ako kadetovi podarilo dostať do slovenskej reprezentácie a na majstrovstvá Európy som získal 8. miesto celkovo z 18 krajín a bol som najlepším Slovákom. Za uplynulé 2 roky som veľmi narastol, všetky bicykle sú mi už skoro malé a na najbližšiu sezónu si potrebujem zaobstarať nové. Keďže profesionálne bicykle s kvalitnými kolesami sú veľmi drahé, idem vás poprosiť o finančný príspevok, ktorý by som použil na kúpu poriadneho cyklokrosového bicykla.